Let's get ready to rumble! Jo, nazdar patres, dámy a páni, dovolujeme si vás privítať pri 3. dieli Canceru, Chat Spam DJ Patres 1, 2, 3, na úvod by som chcel povedať jeden krátky vtip. Takže pozor, pohov prichádza vtip, viete aký je rozdiel medzi streamom a streamerom, stream sa nevypne po fľaši vodky, to bol taký trošku suchší vtip. Ale teraz by som sa chcel poďakovať ja doktor Kappa nášmu slovenskému Jesusovi Hearthstoneu, veľmi peknomu ďakujem za to, že nás tak veľmi noticuje ako senpai. Ďalej by som rád poukázal aj na jeho dobré srdiečko a to ako si vždy ekem, väčšinou nájde čas na ten stream o 19. a hlavne za jeho večerné nežné dotyky na miešku ekem, teda na duši. Na duši, tieto vety som trochu poplietol, ale hádam si sa neurazil môj senpai. Teraz mutnite si stream, toto bude iba pre pačulienočku, tak a aby som sa dostal k hlavnej pointe, nezabudni Paťko. Naozaj nezabudni, je to tá najdôležitejšia vec. Nezabudni zavrieť oči, keď pôjdeš spať, lebo keď zaspíš, čaká ťa prekvapenie a bude sa ti to páčiť, veľmi páčiť. Vieš, chcel som sa ti poďakovať za to, že si hral v tom mojom filme hlavnú postavu Luka Skywalkera. Snáď ti nevadilo, že si musel pretiahnuť tú cigánku, ja viem, bola nič moc, ale lepšiu sme zohnať nevedeli. Vďaka tebe ako hlavnej hviezde sme zarobili na filme už 12 €. Nakoniec som sa rozhodol, že film pomenujem tak ako si povedal ty, Hviezdny zásun a po anglicky Star Penetration. Ako kompenzáciu za cigánku a poďakovanie za tvojich neuveriteľných 29 cm som si dovolil poslať ti prekvapenie. Dobre viem, ako máš rád 12-ročných chlapcov. A preto som ti poslal môjho najlepšieho, už je mŕtvy 2 dní, s láskou tvoj doktor Kappa, Svuk. And his name is John!